Prečo ste ho vlastne sočili za schodov? Lebo sa so mnou chcel rozísť. Bo ak by tu neskončil, tak nádor by si nikto nevšimol. Ty si si ma poistil, aby som neurobila škandál. Ja nedopustím, aby si pre pár noci vášne stiahla na dno seba aj celú túto nemocnicu. Tebe Miky povedal, že sa s tebou rozíde, keď pôjdeš do Ameriky? Do žiadnej blbej Ameriky nejdem. Zdá sa, že pani primárka nemá radosť z môjho nástupu. Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.